Počkaj, ešte 2 trámy a spadne to. Ty kokos. To je uplakala. A majú v piči, majú v piči. Nikto nechá. Je to ono? Počkaj, hej. Môže byť? Ja tam chcem mať tú strechu, ale. Dobre. Už tam videla minúta a pol. No chlapci, sa pridajte. Máte tu majú dielo, ale nestrikajú sa na to. Vidíš to? To nie je šanca, aby to uvážil. To je boha, ale to je 30 metrov možno semka. Nie je šanca, aby to uvážil. Ešte mám 53 sekúnd. Posí fotozník, to pozerám. Toto nebude fakt. No jemu to nepríde, on má 6 minút, to nemá pár display. Boha, to je brutál, ty toto. Kurva, vedie niečo robia za chvíľu, to je v elektretiko. To neuvážia. No, pýta, ak nám zhorí elektro, tak mi nepúčať nejaké. Neviem, lebo kde si, ak to horí, ty. Život neuvážia. Ty samozrejme, tak nevám. Máme čo robiť do rána, majme zvlášku a poslednicu. Nie je tam. To už je piči pizza. To už neuvásia toto. To nevidím, vieš? To berem teraz normálne ako video. Ty vole. Ty to bude veľa. No akože po tou strechou to bude husté.